Takže čau, vidíš, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente. Dneska tu máme, už tu máme pondelok, ale ideme sa pozrieť na kontent z nedeľa večeru, keďže sa mi pokazil počítač, proste jednoducho dával som to na Instagram storky, koho to veľmi zaujíma, môžete to ísť ešte pozrieť. Proste sa mi v krátkosti pokazil sa mi komp, tak som musel proste resetovať celý Windows, zalohovať fajly a tak ďalej. Čiže som resetoval celý Windows a nebol teda včera ani stream, ani video, ani nič. Takže poďme sa každopádne pozrieť na kontent, snáď všetko už je v poriadku. Mám tu nahodené OBS-ko, takže snáď sa nič už nedokazí. Dobre, poďme na to, poďme sa pozrieť, čo tu dneska, teda čo včera sme tu mali samozrejme. Videl som sa, čo vyšlo, každopádne nepozeral som to nejako do blízka proste, takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu samozrejme mini release, v Objectives tuším nevyšlo nič, v milníkoch, jojojo, takže v Objectives sekcii nič nové. Skôr pozrieme, či tu náhodou, nope. Každopádne v SBC, tuším, že tam vyšiel, tuším Lozano som ho tam videl. Mám pocit, že Lozano nám vyšiel Shapeshifters, takže poďme sa na to kúknúť postupne. V ligovkách myslím, že nič nové nepribudlo. V živej sekcii máme tu toho Fernandinha. Je tu niečo nové. Ja jasné, Icon Pick, yes. Nový Icon Pick nám vyšiel, ľudia. 92 plus Prime Icon Moments Pick z troch hráčov na jeden týždeň, neopakovateľný. A máme tu 86, ale je to 85. Je tu napísané, že proste 86, ale požiadavky sú, že 85 rated squad, čiže 85, 86 stotové alebo TOC, 87 a 88 stotové alebo TOC. To akože no joke neznie úplne zle na peak, na 92 plus peak moments, akože to neznie úplne zle. Není to úplná katastrofa, takže neviem presne koľko to teraz bude, poďme sa pozrieť na footbin, že koľko to bude coinov, ale akože not bad úplne, akože není to katastrofa podľa mňa. No a okrem toho v živej sekcii už nemáme nič nové, každopádne v Shapeshifters nám vyšiel tento tu Hirving Lozano na hrotovom útočníkovi, ako môžeme vidieť. Má šodičkové skry, 5 vidíčkov weak foot, vyšší nižší work rate, 175 cm, perfektná pace, veľmi dobré strely, pohode prihrávky, super dribbling, bude hrozne mršný podľa mňa a fyzická sila je tiež solidná, outside of the foot shot trade, takže veľmi, veľmi solidná karta. Viem si predstaviť, že akože teoreticky ho môže zahrať aj na LZZ-ku, aj na krydle samozrejme in-game, každopádne má na hrote pozíciu túto. Dva segmenty, chcú od teba 85 rated squad so seria hráčom a 70 chemistry a potom 86 rated squad so 60 chemistry a dostaneš ešte aj 30 kápek, takže to je solidné, ani žiadny totové, ani toc tu nechcú, takže to je podľa mňa úplná pohodička, vyzerá dosť dobre. Pozrieme sa schválne do seria, že aké tam máš varianty na hrota, ale myslím si, že Lozano bude dosť pohodičke nacenený. A okrem toho, tuším, mám ešte vyšla táto tu Daily SBC, kde máme token ďalší a 50 kapek untradeable. Pozrieme sa, čo od teba chcú, 80 rating, 95 chem. A okej, akože za 50 kapek a token sa tu asi oplatí spraviť, není to zlé. No a to je, myslím, všetko, čo sme tak nepozreli v rámci contentu. Máme tu samozrejme mini release, pôjdeme sa na tie karty pozrieť in-game, Adama Traore a tak ďalej. Každopádne, myslím, že to je všetko. Myslím, že to je všetko, čo nám vlastne tak povychádzalo, takže pôjdeme pozrieť, koľko stojí ten Icon Peak, Lozano a pôjdeme sa pozrieť aj bližšie na tie karty, ktoré nám ešte vyšli samozrejme do peko vrátane Adamu Traoreho. Takže poďme sa na to pozrieť, zlý screen, počkať. Musím to prepnúť, tento by to mal byť, yes, takže poďme sa na to pozrieť. Takže noví hráči, čo nám pribudlo, tak je Adama Traore, Chan, Mendes a Lozano. Dobre, poďme sa na to pozrieť, takže prvom rade môžeme začať Lozanom, vychádza na nejakých 215 tisíc coinov podľa tohto tu, výpočtu na footbine. Pozrieme sa schválne, že čo máš v série A za takých 200k. Okrem toto, oproti tejto karte by the way, ktorá bola, tuším, v pekoch, jo, tak dostal Weakfoot upgrade plus 2 Weakfoot mu vlastne dali, skilly mu nechali rovnaké, dostal zmenu pozície na hrota, no a dali mu plus 2 pace, plus 8 strely, plus 7 prihrávky, plus 9 dribbling, plus 16 composure mu dali, plus 6 obranu a plus 7 fyzickú silu, takže dosť veľký upgrade, no a na neho, myslím si, že asi na neho dáva zmysel Marksman najväčší, jo, to asi dáva na neho najväčší zmysel, to aj na neho ľudia dávajú, ešte ma napadlo, že Maestro, keby jeho chceš hrať na EZZ-ku, tak možno Maestro. Tak by som to asi videl, bro, že proste keď chceš na hrote, prípadne na krydle, tak asi ten Marksman, tam podľa mňa tie prihrávky nepotrebuješ až tak moc. Ale ak budeš hrať náhodou na EZZ-ku, tak 89 prihrávky už nie sú úplne že najviac v tejto fáze hry, tak v tom prípade by sa možno na neho dal to Maestro, nech vylepšíš tie prihrávky, strely mu tiež trošku boostneš, dribbling ešte trošku a bude solidný, takže myslím si, že ale najlepšia pozícia pre neho bude podľa mňa fakt krídlo, prípadne hrot a Marksman Hamstall na neho, proste bude mať 99 pace, perfektné strely, perfektný dribbling, solidná fyzická sila náhodou, prihrávky v pohodičke, Weakfoot pevíčková, takže vyzerá dosť fajn, takže myslím si, že solidná karta a myslím si, že je celkom dobre nacenená, lebo keď sa schválne pozrieme do série A na hrotových útočníkov, tak vlastne
S čím to tak môžeme porovnať? Máme tu Osimhena, ktorý bol v SBC, Mchitaryana, ktorý bol v SBC, tento bol v SBC, Immobile je na markete, Vlahovič je na markete, Deulofeu bol v SBC, schválne, porovnajme si to len tak s, napríklad s Immobilem, to môže byť náhodou zaujímavé porovnanie z toho dôvodu, že on má tiež pejíčkou Weak Foot. Každopádne, Lozano rýchlejší, horšie strely, lepšie prihrávky, lepší dribbling, horšia fyzická sila. Lozano je iný typ hráča, Lozano je proste mršnejší. Myslím si, že Lozano bude trošku viac meta ako Immobile, z toho dôvodu, že Immobile má 185 cm, takže není až tak mršný ako napríklad tento tu Lozano. Majú rovnaké skry, rovnakú weak foot, staty majú cca podobné až na fyzickú silu, by som povedal, to je taký väčší rozdiel. Každopádne Lozano má napríklad zase väčší rozdiel v dribblingu, hej, tam je proste oveľa lepší v týchto statoch, napríklad agility, jo. Čiže Ja si myslím, že v pohode, keď Immobile je 180 na markete, tak Lozano na markete by tiež stal podľa mňa aspoň tých 200. Takže myslím si, že férovo nasadia na SBCčka, ľahko na progrindenie, keď sú to iba dva segmenty 85 a 86, žiadnu Team of the Season kartu od teba nepožiadujú ani inform. Ja si myslím, že v pohode, dostaneš 40k pek a ešte nejaký iný pek naspäť, podľa mňa v pohodičke, ak proste máš seriál squad, vieš ho dať do týmu, prečo nie. Takže to je Lozano. No a poďme sa pozrieť na mini release. Máme tu Adama Traoreho, ktorý stojí aktuálne 500 000 coinov, má 4-hviezdičkové skilly a 5-hviezdičkovú weak foot. OK, som myslel, že mu skôr skilly mu dajú, každopádne dali mu 3, plus 3 na weak foot, takže to je to, čo mu dali. No a oproti napríklad tejto karte, môžeme si to schválne pozrieť, tak oproti tejto karte dostal jednu pace iba, dostal 11 shooting, ale má horšiu shot power. Má horšiu shot power, čo proste nechápem jednoducho. Má horšiu shot power, má plus 14 longshoty, plus 21 voleje, OK. Takže plus 11 strely, plus 15 prihrávky, plus 4 dribbling, ale 18 reakcie a 13 kompov, čo je veľmi dôležité. A plus 4 fyzická sila. Takže fú, pevičko a weak foot, kámo, reálne neviem ani, kde by som ho hral. Ako asi hroťák, keďže on je taký trošku silnejší. On je dosť taký otravný hráč proste, že za obranu ti nabieha a zároveň je silný. Takže reálne ja by som na neho dal asi napríklad Marksman alebo niečo v tom zmysle a hral by som ho na hrote. Ale samozrejme môžeš kľudne aj na krydle, keďže má tú rýchlosť, kľudne. A mám 5-vičku výkvu, takže môže hrať napravo, naľavo, finish shoty s ním dávať proste hocičo. Bohužiaľ nemá žiadny finish shot straight, takže nebude mať nejaké mega finish shoty alebo dačo. Ale má 93 curve, takže to není zlé. Ľudia na neho dávajú Maestro, Marksman alebo Finisher. Finisher mu dá toto, OK, Marksman toto a Maestro. A vieš, čo na neho možno dáva najväčší zmysel Maestro? Keďže Marksman mu dá iba jumping, Maestro mu, takže proste fyzika není dôležitá, ten upgrade, čo tam mu dá. Maestro mu dá trošku lepšie reakcie, zase nedá ball control, ale dá mu to zase tie prihrávky trošku lepšie. Takže na užok možno, že na neho by som práve že volil Maestro. To možno na neho dáva väčší zmysel. No a určite si ho niekedy vyskúšam, kámo, jeho musí mať. Proste toto vyzerá ako hrozne, hrozne otravná karta. Ak si pamätáte, tak táto karta, alebo táto karta mi na začiatku FIFA dosť dobre hrala, alebo teda na začiatku FIFA, proste keď vyšla. V drafte si pamätám, že som mal, bol hrozne otravný, takže skúsim si určite aj hentú kartu. Ďalej tu máme Emreho Chana na 93 rated, 3-vidičkové skry, 4-vidičkové weak foot. Oproti tejto karte dostal zmenu pozície na SOčko, ubrali mu 7 strely. Má horšiu rýchlosť šprintu, čo je tiež hovorím také zaujímavé, že má horšiu rýchlosť šprintu, ale dali mu 17 boost na zrýchlenie. Má tiež horšiu vision, ako môžeš vidieť, hej. Takže dali mu plus 1 prihrávky, ale horšiu vision má. Plus 2 dribbling, plus 6 obranu a plus 4 fyzickú silu dostal. Ako stredný obranca vyzerá podľa mňa úplne v pohodičke. Jo, so Shadow Cam stylom, čo viac by si asi také prial, hej. Takže solidný stredný obranca, ak máš Bundesteam, tak proste prečo nie, so Shadow Cam stylom nevyzerá zle, jo, celkom pohodičke. No a potom tu máme ešte tohto tu Tiaga Mendesa, ktorý je na POčku, má 4-vidičkové skry a výkvu, takže oproti tejto karte dostal upgrade na obidve, no a dali mu plus 12 prihrávky, plus 2 strely, plus 4 prihrávky, plus 3 dribbling, plus 5 obrana a plus 4 fyzická sila, takže hlavne ten pace boost dostal a tým pádom dáš na neho asi skálu a máš z neho proste úplne solidné POčko, má max pace, v podstate max obranu až na hlavičky a toto tu. Fyzickú silu má tiež takmer max, dribbling má super na obrancu, prihrávky má super a dokonca aj strely má dobre na obrancu. Čiže táto karta reálne inde ho môžeš stále hrať úplne v kľudne v zálohe. Každopádne ako POčko vyzerá dobre, má brazilské linky, takže prípadne keď ho s nejakým Neymarom náhodou linkneš alebo niečo, tak proste má link, strong link má aj s Marquinhosom napríklad, takže podľa mňa v pohodičke karta. Jo, podľa mňa vyzerá veľmi dobre. Takže myslím si, že môže byť fajn. No a v poslednom rade sa môžeme ísť pozrieť ešte na tie ceny. Čiže Lozano hovorím 215, to je pre mňa dosť v pohode, aj dosť lajkovaný. Daily SBC je OK. A potom tu máme 92 plus Icon Moments Player Pick, ktorý má 550 000 hodnotu aktuálne. 550 000 coinov za toto vysolíš. Tak sa schválne pozrime na verzie tuto 92+, že koľko hráčov máme nad 500k, jo? OK, nie veľa. Toto vlastne je to, čo chceš. A potom samozrejme toto tu už nechceš.
celú druhú stranu už nechceš a tretiu stranu ešte tu máš takú polovicu tretej strany, čo nechceš. Každopádne, čo musím povedať, je to pick, ok? Je to player pick, je to z troch, čiže je tam väčšia šanca získať, uloviť proste niekoho dobrého, hej? Takže povedal by som, že nie je to nejaké mega, super, neuveriteľné, že OMG, idem to hneď postaviť, ale je to akože rozhodne, dáva to zmysel. Tie predošlé peky či piky, čo tu bolo vlastne, už neviem, počkej, sa mi spozrieť do Expert SBCs, čo sme tu mali naposledy, tie icon peky či piky, tak sa tu už proste opakovalo tie isté požiadavky a nestalo to moc za to. Naposledy, čo tu bolo vlastne? Počkej, ja si to chcem vyslovene pozrieť. Mali sme proste Icon Moments pick, ktorý stal hrozne veľa, jo? Takže ten nedával zmysel. Toto je aspoň 92+, takže aspoň trošku hráčov ti to eliminuje a je lacnejší ako ten predošlý, kde vlastne nebol žiadny minimálny rating. Takže hovorím, ak máš rád Icon Picky, ak máš aj Icon Picky, ak chceš proste to risknúť, není to hrôza, okej? Okay? Není to pre mňa vyslovne predržené, je to pre mňa relatívne OK nacenené, relatívne férovo. Je to OK, proste je to OK, ak to chceš spraviť, ak máš fodr naviac, nechceš to dať do Lozana alebo niečo iného, tak máš to tu, není to zlé, toľko asi k tomu. Toľko asi k tomu Icon Picku, takže to bude všetko k dnešnému kontentu, dajte mi určite vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Sorry za takéto divné video, že ty vole, ráno o 8 som to vydal, práve teraz proste idem do školy a mám voľnú hodinu, takže som proste si pristal a natočil som vám to ešte teraz, keďže hovorím, večer som proste iba resetoval kom, dával som tam všetky veci, snáď je to v pohode, snáď sa mi to nahralo, myslím, že by malo byť, takže toľko asi k tomu. No nič, ak si ti video páčilo, daj sem like, zanechaj sem aj odber, zapni skvácie vrátaného kontentu, ak tu nemáš, no a my sa vidíme pravdepodobne už asi znovu dnes o 19. Čaute ľudia, majte sa pekne.